Čaute ľudia, dneska som tu ja, dneska si zahrajeme Minecraft. Takže ideme si zahrať. Teraz sa tu načítáva. Ale ešte vám poviem, dajte mi odber a like, ale ešte dajte odber môjmu bratovi Zorano Vakovic. Má tam dobré videá, animácie, veľmi dobré. Takže hoďte tam ten odber a like. A teraz budeme pokračovať vo videu. Zahrajeme si Minecraft Survival. Kde som trošku pozrel sa. Toto je môj svet. A pôjdeme teraz hrať. No. Ešte musíme počkať, dokým sa to načíta. Dobre, už sa nám to načítalo. Dobre, ideme hrať. Dobre, pôjdeme schodmi hore. Ešte si to musí byť tichšie. Toto potrebuješ na hlas. Dobre, takže vonku je noc. Lepšie nepôjdeme von. A ak by ste chceli, spravíme ďalší diel Minecraft série. Potom spraví sériu s mojim bratom raz. A to bude fajn. Takže ideme kopať. Pozri, ideme nájsť troška nejaké irony. Ideme robiť bridge mine. Toto bridge mine je veľmi dobré. Takže tam môžeme nájsť nejaké diamanty, napríklad uhlie. A potom ak dáte takých 1000 lajkov, spravíme druhý diel. A akurát sa mi zničil kurník. Teraz si zoberieme crafting table a ideme si vykraftiť. Počkajte, potrebujem sticky a vykraftíme si kamenný krump. Ešte si zoberieme ten crafting table a teraz budeme pokračovať. Hľadať je toto príliš nudné, ale počkať, ľudia. Asi pôjdeme von. Teraz pôjdeme na povrch a pozrieť sa, a či je noc alebo deň, pretože keď je deň, tak OK. A zase nasraná reklama začala, super cool. Sa to potrebuje načítávať, cool. A sme späť v hre.
pôjdeme hore. Počkajte, ale asi je noc. Počujeme zombíko, takže lepšie nepôjdeme von, ale budeme kopať. Správne, počuli ste, kopať. Ideme ďalej kopať. Aleluja. 3000. Ja by som najradšej už chcel nájsť. A teraz neviem, čo budeme robiť. Počkať, najlepšie si zoberieme crafting table. A ideme si vykraftiť tak vykúpeme si túto takto dieru a dáme tu fornejsky. Dáme tu vypiecť maso. A teraz budeme čakať, dokým nám sa vypečie meso. Meso. Ale keď nájdeme irony, tu v blízkosti je nejaká jaskyňa. Už mi stačilo kopať. Poďme hore a trošku si oddychnúť. Zoberieme si naše masicko. A teraz si dáme masicko. Naše masicko. Veľmi dobré. Ak by ste chceli ďalší diel tohto Minecraft série, určite dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa.